Keď je taký ľahký vstup k tomu, nie je tam veľa konkurencie, áno, je. To je pravda, je. Je tam obrovská konkurencia, aby som povedal, že, a to len tak strelám od boku, že z 50, ktorí sa začnú tomu venovať, tak možno jeden uspeje. Lebo proste nemá ten kapitál na to, nemá tie nervy, nemá ten drive, nemá tú motiváciu a tak ďalej. Ale um, ja by som povedal, že, že, že nemáte málo konkurenčný biznis. Také neexistuje. Akože tým, že žijeme v globálnej kultúre, tak neexistuje niečo, kde je malá konkurencia. Môže by tá konkurencia byť malá práve vzhľadom na, možno na čas, že ešte nestihla prísť a tak ďalej.